Toto tu, no. Ešte to musím opraviť. Toto. Ešte toto užijte si video, budete mať vidieť, ale si užijte video. Je to krásny deň dneska. Jak to si dneska jen dám? Žiješ? Áno. Neudujem si ťa krásny deň? Nie. Čum, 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 čum! Čom si neurobíme? Čom, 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 debilec, debilec. To pojel? Co jsi to bylo za cibulku? Jo. To! To! Hej, kluc! Yeah.